tretej kategórii. A to je najúspešnejšie družstvo a športové kolektívy mládeže v poradí od tretieho miesta. Poprosím pánov. Na treťom mieste teraz skončil atletický klub Danica Zvolen. Atletika starších žiacov. Poprosím aj Danicu. To je vedúca družstva duša všetkého, zakladateľ klubu a pokračovateľ a tak ďalej. Klub, čo už zázna, my sme teda aj, teda chceme poďakovať aj Danici, aj nakoniec aj pánovi Mirovi Bradovi, pretože atletika je kráľa športu, oni sú poslední, nie molitáni, ale mohikáni. Ale nie, skutočne veľké poďakovanie obidom. A v tomto klube ešte kus roboty urobili aj pán Krúla, pán Koreň a pani Národová, to sú takí hlavní aktéri tohto klubu a teší nás kapitánkou, pardon, teší nás, že teda aj v súťaži družstiev štartujú a na majstrovstvá Slovenska družstiev títo starší žiaci skončili na 5. mieste. Zrejme nielen atléti, ale aj mnohí iní prešli rukami trénerky Danici Sokolíkovej. Na druhom mieste skončila, už dá sa povedať, stálica na našom zvolenskom športovom nebi, klubovný športov Kareta Zvolen plutové plávanie mládež. Milan Hofbauer a tréneri Ladislav Feky a Jaromír Kohut, Milan Hofbauer a kapitánkou Zuzka Hrašková. Super výsledok, stredoeurópsky pohár mládeže, to je do 15 rokov prvé miesto a prvá liga mládeže Slovenskej republiky do 15 rokov prvé miesto. Kareta Zvolen. A na prvom mieste v tejto kategórii skončilo družstvo starších žiakov, 9. ročník ľadohokej HKM Zvolen. Poprosím zástupcov. Trénerom je Pavel Igriní, kapitán Samuel Piatka. Ospravujem sa za nimi. A výsledok na majstra Slovenska v sezóne 2012-2013 druhé miesto. HKM Zvolen. Štvrtá kategória, výrazný športový talent v individuálnom i kolektívnom športe mládeže, cena primátora mesta Zvolen. Priznám sa, že toto bolo tiež jeden z najväčších taká dilema a boli viac, čo nás svojím spôsobom teší, že komisia mala ťažkú úlohu.
po zvážení vybrala ako za ten talent, výrazný športový talent, Petru Korčokovú, Karate klub Zvolen. Nielen je trénerovca, ale šéf celého klubu, karate klubu, je reprezentantka Slovenskej republiky, ale najlepšie výsledky, mám to tu toho veľa, ale pokusím sa to rýchlo prečítať. Banzaj, ak to tu prečítam, 2013, Arad Rumunsko, medzinárodný turnaj, prvé miesto, kumite žiačky, to sú 6-7 roční do 30 kg. MP Cup, Subotica, Srbsko, medzinárodný turnaj, prvé miesto, takisto v kumite žiačov do 8-9 rokov. Open, majstrovstvá Moravy a Slieska, druhé miesto, tiež kumite. Bihor Open, Orade a Rumunsko, prvé miesto, stále v tom kumite. Regionálne majstrovstvá Žarnovici, druhé miesto a Stredoslovenský pohár mládeže Žiar nad Hronom, tretie miesto. Dámy a páni, Peťka Korčoková. Ďalšia kategória, ktorú teda komisia vyhodnocovala, bola tréner roka 2013. Komisia vyhlásila za tréner roka pána Petra Mikulu, ročník 54, ľadový hokej, teda vlani ešte HKM Zvolen. Dovedol družstvo dospelých HKM Zvolen v sezóne 2012-2013 prvému miestu v Tipsport Extralíge a druhému titulu v histórii zvolenského hokeja. Pán Peter Mikula hrával hokej vo Zvolene, v Nitre, svoju trénerskú kariéru začal na ZE Žilenického alebo jednotke pri hokejových triedách. Postupne prešiel cez dorastenskú a juniorskú kategóriu, až k trénovaniu dospelých nielen vo Zvolene, ale aj napríklad v Liptovskom Mikuláši, Skalici, Žiline a tak ďalej. Bol asistentom trénera Ernesta Bokroša pri historicky prvom titule majstra Slovenska v súťažnom ročníku 2000-2001 a pri druhom mieste v súťažnom ročníku 2003-2004. Najväčší úspech však dosiahol v ročníku 2012-2013, keď zo Zvolena získal titul pre Zvolen ako hlavný tréner. Zároveň na slávnostnom vyhlasovaní najlepších v ľadovom hokeji získal zlatý puk pre najlepšieho trénera extraligy v sezóne 2012-2013. Keďže nie je prítomný, pretože je trénerom v Poľsku. A potlesom poprosím. Ďakujem za slúžený potles. A prichádzame k záveru a šiestej kategórii, ktorú komisia nazvali sme legenda zvolenského športu. Ja neuvádzam nikde tituly, ale dovolte, aby som tu urobil malú výnimku a prečítal aj titulmi. Komisia za legendu zvolenského športu vybrala pána profesora inžiniera Štefana Žihlavníka, kandidáta vied. Sa narodil 20. októbra 1943 vo Východnej. Pracuje ako univerzitný profesor na Lesníckej fakulte Technickej univerzity vo Zvolene so zameraním na geodéziu,
a fotogrametriu, lesnické mapovanie, diaľkový prieskum zeme a kataster nehnuteľností. Okrem pedagogickej a vedecko-výskumnej činnosti dlhodobo vykonával aj viaceré akademické a riadiace funkcie. 14 rokov bol dekanom Lesníckej fakulty Technickej univerzity vo Zvolene v rokoch 1997 až 2007. V rokoch 1997 až 2000 bol prorektorom Technickej univerzity vo Zvolene a vedúcim katedry hospodárskej úpravy lesov a geodézie. Štefan Žihlavník je jedna z najvýraznejších osobností mužského basketbalu vo Zvolene. Najskôr ako výborný hráč, potom znamenitý kauč. V rokoch 1960 až 89 pôsobil vtedajší TJ Slavia Ošel Zvolen, teraz Slavia TU, nielen ako hráč, ale ako dlhoročný tréner mužov a staršieho dorastu a ako funkcionár oddielu. V čase svojej najväčšej slávy patril k špičke nielen na Slovensku, ale počas hostovania za Baník Handlova aj vo federálnej prvej líge v rokoch 1969 až 70 aj bývalom Československu teda. Odmenom mu bola nominácia do reprezentačného výberu Slovenska. Po viacerých ročníkoch Slovenskej národnej basketbalovej ligy sa stal jej najlepším strelcom a mal najväčšiu zásluhu aj na comebacku Slávie do súťaže po zostupe v roku 1969. Vtedy sa vrátil z Handlovej a stal sa hrajúcim trénerom a kapitánom družstva. Od roku 1970 bol zároveň trénerom mužov národnej lige 70 až 83. V roku 1986-88 trénerom ligového staršieho dorastu Slávie. Okrem toho pôsobil aj ako predseda výboru basketbalového zväzu pri telovýchovovej ČSD o Zvolene zhruba 15 rokov a bolo mi cťou, že som s ním od roku 1977 spolupracoval v tomto zväze a bola zároveň aj predsedom oddielu TJ Slavia VŠLD. Je symbolické, že ako vynikajúci basketbalový hráč, talent, bol už v roku 1964, teda, pred 50 rokmi, vyhlásený za najúspešnejšieho športovca okresu Zvolen a svoje predpoklady výrazne naplnil nielen na športovom poli. Dámy a páni, Štefan Žihlavník ako jedna z mála osobností vo zvolenskom športe, ako vrcholový športovec, tréner, a na druhej strane profesor na univerzite dokázal naplniť ideál starých Grékov, kalokagatiu, čo je ideál harmonického súladu a vyváženosti fyzickej a dušenej stránky človeka a preto si zaslúži našu úctu a preto odborná komisia zaradila medzi legendy zvolenského športu. Štefan Žihlavník.